Bezmocnosť. To je, keď nemôžeš nič zmeniť, aj keď chceš. Keď sa snažíš, bojuješ, veríš a stále to nestačí. Beznádej. To nie je len smutok. To je, keď už nevieš, na čo vlastne vstávaš ráno z postele. A potom príde ticho, dlhé, dusivé. A ty si povieš, nikto ma nepotrebuje. Na mne nezáleží. Na čo sa ešte snažiť? Počúvaj teraz, lebo toto je pre teba. Život nie je rovný beh. Je to boj v blate, v daždi, sám proti všetkému. Ale to, že si ešte tu, to znamená, že si silnejší, než si myslíš. A tvoje koniec môže byť pre niekoho iného inšpiráciou začať. Nikto nemá tvoj príbeh, nikto nemá tvoje srdce. A preto máš miesto v tomto svete, ktoré nedokáže zaplniť nikto iný. A keď sa cítiš ako troska, ty si majak pre niekoho, kto blúdi. Aj keď sa ti zdá, že si nič, v tvojom nič je obrovská sila prežiť, dýchať, nezložiť sa. A vieš čo? Aj dno má jednu výhodu. Odtiaľ sa už dá ísť len hore. Zapísané myšlienky. Citáty v tejto knihe sú kľúčmi, ktoré otvárajú dvere k vnútorným svetom, ukazujúc, že v každom okamihu života, vo všetkom, čo prežívame, sú ukryté hlboké pravdy.